Čaute, práve ste videli rozjazd. Na 25 km za hodinu sme sa dostali pod 5 sekúnd a to vážim viac ako 100 kg. Ako ste si mohli všimnúť, do redakcie nám tentoraz prišla elektrická kolobežka, ktorú testujeme. Úprimne, po rozbalení som od nej veľa nečakal, ale rozjazd nebol jediná vec, ktorá ma milo prekvapila. Na trhu dnes nájdeme desiatky podobných modelov a často ide len o ďalšiu variáciu na tú istú tému. Dovolím si tvrdiť, že tu je to iné. Manckel MK083 však už po prvých kilometroch ukázala, že by sme ju nemali podceňovať. Je iná, nie je tuctová a musím povedať, že ma naozaj príjemne prekvapila. Lebo za tú smiešnú cenu som čakal kus šrotu. Nie, skutočne, to nie je najvýkonnejšia kolobežka na trhu, nemá extrémny dojazd, ani pretekárske ambície. Ide o mestskú kolobežku, použiteľnú na každý deň, napríklad na dochádzanie do práce, do školy, prípadne na stretnutie, na kávu, na pivo. Áno, aj na to pivo, keď dopijete, tak si zavoláte taxík a túto ľahkú kolobežku napchajte aj do menšieho kufra taxíku. V tejto recenzii otestujem, či táto kolobežka ponúka niečo, čo je pre väčšinu používateľov najdôležitejšie. Rozumný pomer ceny výkonu a samozrejme každodennej použiteľnosti. Poďme sa teda spoločne pozrieť a najmä kriticky pozrieť na to, čo nám táto kolobežka ponúka, ako jazdí, aké má silné stránky a kde naopak vidím priestor na jej zlepšenie. Na prvý pohľad pôsobí kolobežka pomerne nenápadne. Výrobca sa nesnažil zaujať extravagantným dizajnom a stavil skôr na jednoduché línie a praktickosť. Rám je vyrobený z hliníkovej zliatiny a pôsobí dostatočne pevne a odolne. Jeho nosnosť je 120 kg, čo je v tejto kategórii silný nadštandard. Počas testovania som nezaznamenal žiadne nepríjemné vrzganie ani nadmerné vôle v skladacom mechanizme. Všetko ide prirodzene a hladko. Spracovanie tejto iba asi 12,5 kg kolobežky pôsobí kvalitne a trvácne. Dá sa jednoducho zložiť v priebehu niekoľkých sekúnd, čo oceníte pri prenášaní do auta, kancelárie alebo bytu. Na tejto kolobežke nedostanete defekt, lebo kolesá sú plné a pre komfort opatrené perforáciou. Toto síce menej komfortné, ale za to praktické riešenie iba podtrháva mestský charakter. Na poradu či prednášku určite neprídete neskôr kvôli defektu. Na riadidlách okrem mechanického zvončeka, rýchlostnej a brzdiacej páčky nájdeme aj jednoduchý LED displej, ktorý po zapnutí zobrazuje najmä aktuálnu rýchlosť, stav batérie a zvolený jazdný režim. Ikonka Bluetooth sa vám zobrazí iba vtedy, ak je pripojená kolobežka cez aplikáciu s mobilom. Ovládanie je intuitívne a zvládne ho prakticky každý, nemusíte študovať návod ani sa prehrabávať komplikovanými nastaveniami. Dvojitým kliknutím prepínate klasické 3 jazdné režimy: Eco, Drive a Sport. Tieto režimy majú defaultne nastavené rýchlosti 10, 15 a 25 km za hodinu. Rýchlostný rozsah týchto režimov je možné nastaviť v aplikácii, zároveň sa jedným stlačením zapína predné a zadné svetlo. Aplikácia je pre mňa ďalším príjemným prekvapením. Jej konektivita a kompatibilita sú na vysokej úrovni. Inštalácia je jednoduchá a celé prostredie aplikácie funguje plynulo, bez zaváhania a s okamžitými odozvami. Prostredníctvom aplikácie môžete zapínať osvetlenie, aktivovať tempomat alebo povoliť rozbeh z nuly. Samozrejme, nechýba ani možnosť individuálne nastaviť maximálnu rýchlosť pre všetky 3 jazdné režimy. Tempomat funguje výborne. Po približne 9 sekundách jazdy vás zvuková signalizácia upozorní na jeho aktiváciu. Následne sa kolobežka snaží udržiavať nastavenú rýchlosť bez potreby držania plynovej páčky. Ak máte napríklad v športovom režime nastavenú maximálnu rýchlosť 25 km za hodinu,
Po jej dosiahnutí bude tempomat túto rýchlosť automaticky udržiavať, až kým nestlačíte brzdu alebo plynovú páčku. Aktivovaný tempomat je zároveň signalizovaný ikonkou na displeji. Ak povolíte rozbeh z nuly, nie je potrebné sa pred štartom odraziť nohou. Na displeji sa táto funkcia zobrazuje blikaním ikonky aktuálneho jazdného režimu. Potešila ma aj zabudovaná diagnostika, ktorá dokáže kontrolovať stav elektrických komponentov vrátane batérie. V prípade problému tak viete rýchlo zistiť príčinu poruchy priamo v aplikácii. Srdcom kolobežky je elektromotor s nominálnym výkonom 350 W a menovitým napätím 36 V. Krátkodobo však dokáže poskytnúť aj vyšší výkon, pričom v špičke sa dostáva približne na hranicu 500 W. Na papieri to možno neznie nejako výnimočne, no v praxi ma výkon príjemne prekvapil. V mestskej prevádzke je úplne postačujúci. A zrýchlenie kolobežky ma dokonca udivilo. Rozjazdy sú plynulé a kolobežka bez problémov dosahuje maximálnu povolenú rýchlosť 25 km za hodinu. Po odblokovaní maximálnej rýchlosti v aplikácii sme ju otestovali na súkromnom pozemku. Pri mojej hmotnosti presahujúcej 100 kg dosiahla na rovine rýchlosť 34 km za hodinu, čo považujem za veľmi slušný výsledok. Pri stúpaniach už samozrejme nemožno očakávať zázraky. Menšie kopce zvláda bez problémov, pri strmších úsekoch je však cítiť, že ide predovšetkým o 36V mestský model a nie o výkonnú terénnu kolobežku. Na stúpaní presahujúcom 25% si však kolobežka s 50 kg jazdkyňou poradila prekvapivo dobre a bez problémov zrýchlovala. Pri mojej hmotnosti to už bolo podstatne náročnejšie a miestami som jej musel pomáhať odrážaním. Práve toto je asi jej jediné výrazné mínus, ktoré som počas testovania zaznamenal. Ak často jazdíte v kopcovitom teréne a máte vyššiu hmotnosť, treba počítať s tým, že v prudkých stúpaniach bude kolobežka narážať na limity svojho výkonu. Práve jazdné vlastnosti boli jednou z oblastí, kde ma MK08 Trip najviac prekvapila. Na kvalitnom asfalte pôsobí stabilne, smer drží veľmi dobre a ani pri maximálnej rýchlosti som nemal pocit neistoty. Riadenie je presné a kolobežka reaguje prirodzene. Treba však spomenúť, že komfort jazdy výrazne závisí od kvality povrchu. Na rozbitých chodníkoch a dlažobných kockách už cítiť absenciu odpruženia a prítomnosť perforovaných plných pneumatík. Ak väčšinu času jazdíte po cyklotrasách alebo kvalitných mestských komunikáciách, nebude to problém. Ak však plánujete každodenne zdolávať rozbité chodníky, mali by ste s tým počítať. Kolobežka využíva batériu s kapacitou 10,4 Ah. Výrobca uvádza dojazd až 30 km, no v tomto prípade, ako vždy platí, že realita závisí od hmotnosti jazdca, profilu trate, teploty a štýlu jazdy. Mne sa podaril dojazd 15 km pri maximálnej povolenej rýchlosti. V ekorežime, teda pri maximálnej rýchlosti 10 km za hodinu, som dosiahol 20 km dojazd. Počas testovania sa ukázalo, že pri bežnej jazde možno bez problémov počítať s dostatočne veľkým dojazdom na každodenné dochádzanie do práce, školy alebo na vybavovanie po meste. Pre väčšinu používateľov nebude potrebné nabíjať kolobežku každý deň. Batéria sa bohužiaľ nabíjala 5,5 hodiny. Mankel MK08 Trip využíva kombináciu prednej elektronickej a kotúčovej zadnej brzdy. Z maximálnej rýchlosti zastavila kolobežka s mojou váhou na asfalte približne na 2 metre. Zadná brzda je silnejšia a preto ak ju stlačíte silno, tak musíte rátať s bočným šmikom.
Kolesá sú mäkké, na asfalte pri prudkom brzdení gumujú, inými slovami zanechávajú výraznú stopu. Preto odporúčam predvídať a skôr dobrzďovať ako jazdiť štýlom brzda plyn. Toto odporúčanie platí najmä na štrku alebo na mokrom lísti. Brzdný účinok teda hodnotím veľmi pozitívne. Kolobežka zastavuje predvídateľne a bez nepríjemných prekvapení. Počas testu som nezaznamenal prehrievanie ani výrazný pokles účinnosti. Kolobežka je dobre osvetlená, vybavená odrazkami, čiže v tme je viditeľná. Predné osvetlenie je priemerné, no na mestské osvetlené ulice úplne postačuje. Ak sa bavíme o praktickosti a použiteľnosti, tak práve tu podľa mňa táto kolobežka najviac boduje. Nie je určená na adrenalinové jazdy ani extrémne vzdialenosti. Je to mestský dopravný prostriedok pre bežného človeka, ktorý sa chce rýchlo a pohodlne prejsť mestom bez hľadania parkovania alebo státia v kolónach. A túto úlohu zvláda veľmi dobre. Je extrémne skladná, extrémne ľahká a dostatočne výkonná. Aby bola recenzia objektívna, je potrebné opäť spomenúť aj niekoľko nedostatkov. Určite ako nedostatok treba uviesť absenciu odpruženia, ktorá sa prejaví najmä na nekvalitných povrchoch. Za to sa však kolobežka odmení perfektnou váhou a o to nižšou cenou. Výkon motora bude pre väčšinu používateľov postačujúci, no náročnejší jazdci alebo obyvatelia kopcovitých oblastí môžu časom túžiť po výkonnejšom modeli. Keď mi do redakcie prišla kolobežka Mankell MK083, očakával som ďalšiu priemernú kolobežku, ktorá sa v záplave konkurencie jednoducho stratí. Po niekoľkých dňoch používania však musím povedať, že ma príjemne prekvapila. Ponúka celkom solidné spracovanie, dostatočný výkon pre mestské jazdenie, praktický dojazd a jednoduché ovládanie. Určite nie je dokonalá a má svoje limity, no za svoju cenu predstavuje veľmi rozumnú voľbu pre každého, kto hľadá spoľahlivú elektrickú kolobežku na každodenné používanie. Môžem porovnávať s viacerými modelmi, ktoré som vlastnil alebo vlastním, ale to by bolo na ďalšiu recenziu, respektíve porovnávací test. Každopádne túto kolobežku určite odporúčam aj vzhľadom na pomer ceny, váhy, skladnosti a výkonu. Ak vás táto recenzia zaujala, nezabudnite dať odber, like a napíšte do komentárov, aké skúsenosti máte s kolobežkami vy. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšej recenzii.